5 krokov do lekárne, 6 do obchodu a 7 na poštu. Aj tak môže vyzerať vaše nové bývanie vo Zvolene na sídlisku Západ. Dneska si ukážeme trojizbový byt na 5. poschodí s výťahom. Dominantou bytu je oproti ostatným ponukám rozloha viac ako 80 m². Okrem pivnice k bytu prislúcha aj balkón. Nehnuteľnosť je kompletne zrekonštruovaná a predáva sa so zariadením. Plávajúce podlahy, dlažby, znížené stropy, nová elektroinštalácia, nové stierky a bezpečnostné dvere Profil. Obývacia izba je orientovaná na východ a kuchyňa na západ. V byte je elektrická varná indukčná doska, ale ak by ste chceli, môžete využiť aj plynovú prípojku. Súčasťou kuchynskej výbavy je aj elektrická rúra, digestor, chladnička a mikrovlnka. Okrem postelí, nábytok a všetko zariadenie v byte ostáva. Byt je teplý, dokonca podľa slov majiteľa v zimných mesiacoch bez zapnutého kúrenia beháte po byte len v spodnom prádle. V lete zase môžete na ochladenie využiť klimatizáciu. 3 osoby platia za bývanie mesačné náklady približne 200 €. Obrovskou výhodou bytu je, že výťah stojí na každom poschodí, takže vy sa s vozíkom, bicyklom alebo kočíkom môžete dostať priamo do bytu. Keďže sa jedná o veľmi lákavú ponuku, kontaktujte nás prosím čo najskôr.